Dobrý deň, dámy, páni, vítajte. A špeciálne pozerám, že už je nová generácia novinárskej obce v tomto predu. Takže verím, že ste rád prijať k srdiečku. A sme radi, že sme v podstate mohli pripraviť zase takéto uvedenie na trh, ktoré naozaj odpoveda dôležitosti toho modelu, podobne ako to bolo pri modeli Stradwell. To znamená, máme pri dispozícii, myslím si, že jednu z najväčších flotil vozidel, ktoré máme k dispozícii. To znamená, okrem toho, že každý v podstate si príde na svoje, tak sa takisto môže pozrieť rôzne farby, výbavy, interiéry, kolesa a tak ďalej a tak ďalej. Čím začať? Seat Toledo. Skôr by som sa mal opýtať vás. Čo vás zaujíma k Seatu Toledo? Pretože rozprávať o tom, že je to úplne nové auto, ktoré vzniklo, myslím si, že veľmi nemá zmysel. Všetci vieme, aké je pozadie toho všetkého. Zákazníci našťastie to tak nevnímajú, pre nich je to samostatný model, ale skôr je to o tom, čo vlastne ten model znamená pre samotnú značku. Hľadiska histórie je samozrejme dôležité povedať na Slovensku obzvlášť, keďže na Slovensku Seat Toledo vždycky znamenal veľmi úspešné auto. S výnimkou jednej jedinej číslovky, tá číslovka je 3, to znamená toto je generácia, ktorá je aj v podstate v oficiálnych materiáloch našej materskej spoločnosti je tak ako preskakovaná a väčšinou sa neuvádza, to znamená, uvádzajú sa v podstate tie najúspešnejšie generácie, ktoré jednoznačne boli na Slovensku špeciálne. Prvá generácia bola predstavená v roku 1991. Bola predstavená pri príležitosti dokonca špeciálneho eventu, ktorý sa odohrával v Barcelone rok na to. A to boli práve olympijské hry, preto aj je to pozadie trošku. V roku 1999 bola k dispozícii druhá generácia Seatu Toledo, ktorá na Slovensku zaznamenala veľmi veľký úspech z hľadiska imidžu, aj z hľadiska predajných čísiel. No a máme tu k dispozícii štvrtú generáciu Seatu Toledo, takže výbavo sa dostávame k našej hlavnike. To, čo je veľmi dôležité, je, že napriek tomu, že vozidlo je také, aké je, vyrába sa v Českej republike, závode nás je v našej sesterskej značky, to sú všetko fakty. Každopádne dizajn je svojbytný, to znamená zachováva identitu značky Seat, či už si to zoberieme z tej prednej časti, svetlá, v podstate veľmi podobné modelu Leon, predná maska, dynamické linie, ale hlavne z tej zadnej časti. Práve preto sme aj čas vozidel toto tých bielých postavili zozadu, pretože väčšinou sa fotia, a vy to viete najlepšie, to je tzv. Ten prednobočný pohľad. To znamená, to je to identické, kedy to auto vyzerá najkrajšie, tie automobilky a tie fotografy. Ale ja by som dal ruku do ohňa, že to auto zozadu je minimálne také pekné ako spredu. Naozaj pri Seate Toledo si myslím, že to platí. To, čo je dôležité, je, že naši zákazníci to auto, a to už po tých prvých testoch, ktoré máme, relatívne málo spájajú s tým sesterským modelom. Čo je dosť dôležité, pretože pre nás znamená ten model niečo úplne iné, ako znamená pre našu sestričku koncernov. Pre nás to znamená v podstate opätovne návrat k sedanu, ktorý vlastne Seatu tak dlho chýbal. Ale teda úspešnému sedanu. To znamená, čo je cieľom? Cieľom je rozšíriť produktovú paletu, zachovať lojalnosť súčasných zákazníkov. Máme ešte množstvo zákazníkov, ktorí vlastnia Seat Toledo a sú s tým veľmi spokojní, to znamená ponúknuť im alternatívu, nový produkt, ktorý bude minimálne taký spoľahlivý a taký dobrý, ako na to boli zvyknutí. Samozrejme, pritiahnuť nových zákazníkov, každá značka s každým produktom. Čo ho charakterizuje? Vo všeobecnosti atraktívny pomer hodnoty a ceny. To znamená za veľké vozidlo pýtať veľmi primeranú, a my to nazývame férová cena. Elegantný a moderný dizajn, klasické, charakteristické prvky z hľadiska dizajnu, charakteristické pre značku Seat. Ide o sedan strednej veľkosti, ktorý je charakterizovaný priestranným interiérom, či už vpredu, alebo aj na zadných sedadlách. Veľmi dobrý objem batožného priestoru, k tomu sa dostaneme. Technológie koncernu Volkswagen, ktoré sú použité, to znamená koncernové pohodné jednotky, prevodovky, elektronika, podvozky, jazdné vlastnosti a tak ďalej. Nízka spotreba emisie, k tomu sa ešte dostaneme. Bezpečnosť, a to sa bavím teraz o štandardnej výbave pre každý jeden model Seat Toledo, 5 hviezdičiek v teste Euro NCAP, každé Toledo je sériovo vybavené systémom ESC,
šiestimi airbagmi, ušitým pre výzotým a vzduchom prepre. To znamená, my sme na automatnosti na rodinu. A takisto každé toledo bude vybavené potúčovými brzdami na všetkých kolesách s malou výnimkou, a to je ten úplne základný motor 1,2. Bez turba, ktorý technicky sa s týmto trochom vybaviť nedá. Všetky ostatné budú mať potúčové brzdy. Čo sa týka priestoru. Priestor na zadných sedadlách je v prvom rade daný dostatočným rázborom 2,6 metra. Batožný priestor má objem 550 litrov, no a samozrejme vďaka karosérii typu Liquitec má vynikajúci prístup zákazník k tomu batožnému priestoru. Takisto, čo sa týka nejakých komfortných prvkov, ako sú držiaky na nápoje a tak ďalej, v dnešnej dobe už veci, ktoré sú nejak očakávané, zachovala aj motorista Toledo. Zároveň sa nám podarilo jednu vec a podarilo sa nám to, aby sme mali v podstate na 90% dispozícii vozidla, ktoré sú vybavené bežovým interiérom. Je nám jasné, že asi bežový interiér nebude sa teraz predávať v 90% prípadov, ale napriek tomu to auto v podstate dostáva kompletne iný náhľad z hľadiska toho dizajnu, z hľadiska pocitu, z hľadiska vzdušnosti toho priestoru aj kvality. Tie bežové interiéry v tomto momente, OK, budú sa trošku ťažšie udržiavať, ale automaticky to auto posúvajú o nejaký jedno level vyššie. To znamená, bolo pre nás veľmi dôležité, takto bude aj zákazník vnímať Seat Toledo ako zákazník značky Seat. Pre nás v podstate to Toledo totiž to znamená v tomto momente limuzínu. To znamená limuzína, ktorá je za veľmi slušné peniaze, ale ktorá takisto poskytuje nejaký taký, nazvime to, nábyt luxusu pre toho. Máme v dispozícii niekoľko výbav a s tým zodpovedajúce aj rôzne interiéry, či už čierno-šedý, kombinácia a takisto aj spomínaný bežový interiér. Čo sa týka ponuky kolies, takisto máme v dispozícii nejaké sériové, prezentuje a reference, pre výbavu stavu máme v dispozícii hliníkové kolesa a takisto naželanie až po 17-palcové kolesa, ktoré tu takisto nájdete na niekoľkých výbavách. Čo sa týka infotainmentu, alebo teda rádia a konektivity, máme k dispozícii základné rádio, podbývavý reference. V dispozícii je takisto klasické koncernové rádio so 6 reproduktormi, ktorú má automaticky konektivitu USB a takisto zahrňa v sebe aj Bluetoothový modul. Je za cenu, ktorá si myslím, že je viac ako férová, to je 620 eur. Samozrejme pre zákazníkov, ktorí by chceli a požadovali viac, máme k dispozícii aj navigačný systém, takisto koncernové riešenie pod našim 2.2. Čo sa týka motorizácií pohonných jednotiek, použitá je v podstate posledná technológia koncernu Volkswagen, moderné TSI a TDI motory a o tej technickej vyspelosti hovorí aj o tom, že ponúkame. Máme k dispozícii v tomto momente pre benzínový motor 1.4, 7-stupňovú prevodovku DSG, ale v dispozícii bude ešte jedna alternatíva. V dohľadnej dobe toto je prehľad motorov. To, čo je zaujímavé, zobrali sme v zásade nejaký ten priemer konkurencie, nazvime to tak. Podstatné sú skutočne úspornosť týchto motorov. To znamená, naše motory sa pohybujú niekde na úrovni okolo 5 litrov, konkurencia má spotrebu o niečo vyššiu. Takisto najúspornejšia dieselová verzia spotrebuje iba 3,9 litra na 100 km. Čo sa týka noviniek v motorizáciách, o niekoľko mesiacov v septembri nás čaká rozšírenie o ďalší dieselový motor. Takisto na 6, ale s výkonom 90 koní. Zaujímavosťou bude, že bude môcť byť kombinovaná aj s automatickou prevodovkou, to znamená takisto do systému DSG 7 stupňov. Čo sa týka samotnej výbavy vozidla, multifunkčný volant, jeden z komfortných krokov máme v dispozícii už vo výbave reference, lakťová opierka vpredu, takisto ako alternatíva, rozmerná klimatizovaná schránka vpredu pre spolujazdcov, predné hlavné svetlá majú možnosť prisvetľovania do zákrut, asistent rozjazdu do kopca dnes ešte nie je úplne taký bežný prvok, je takisto k dispozícii buď sériou alebo pre niektorú výbavu za veľmi slušný príkladok pre reference, po prípade parkovacie senzory. Ako je postavená tá naša ponuka? Cenníky v zásade máte k dispozícii, to znamená, máme k dispozícii
základnú výbavu entry, ktorá ale obsahuje všetky tie bezpečnostné prvky, ktoré sme spomínali, to znamená, nešetrilo sa ani na RPGoch, ani na systémoch DSP, ani na útokoch a tak ďalej. To znamená, tam je samozrejme dôležitá atraktívna cena. Tá naša atraktívna cena štartuje na 9996 eur. To znamená, dostali sme sa opticky po 10 000 eur, čo si myslím, že je veľmi dôležité. Ak si aj zákazník prikúpi k tomu také tie bežné prvky, dá sa samozrejme, či už rádio, klimatizácia, stále to dostane na relatívne slušnú cenu. Výbava referenc už v podstate znamená kompletný produkt, to znamená vrátanie klimatizácie, vrátanie rádia, vrátanie multifunkčného volantu a tak ďalej. Výbava stále už je v podstate špičkovo vybavený produkt, tá je v dispozícii aj s bežovým interiérom a podpiskovým. Takže, toto je produktová ponuka, model.